vznikla myšlienka, že dobre, ale to sú veci, ktoré treba šíriť ďalej. Je to vysvedčenie Slovenska, kam sa dostalo v tejto disciplíne, kam sa dostalo v tom samotnom podnikaní, pretože to je fenomén dneška, pokrok a vývoj. A tak som začal premýšľať o ekonomickej diplomácii. A robím ju v spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí a ide tu naozaj o to, aby sme šírili dobré meno Slovenska, aby sme ho šírili v zahraničí všade, kde môžeme dostať spätnú väzbu, povedzme, vytvoriť kooperačnú bázu, kde môžeme dostať naše výrobky. Nemyslím tým len výrobky mojej firmy, ale výrobky slovenské ako také, ako kde sa Slovensko môže prezentovať ako výnimočné v porovnaní s inými štátmi. Prezentácie robím v rozličných krajinách v spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí a myslím si, že to je dobrá cesta, aby svet o nás vedel. Napokon nemožno robiť dobre prácu, ktorá je izolovaná od okolia, ktorá slúži len úzkému okruhu ľudí, ktorí by profitovali z toho, čo sa udialo nové a čo je pokrokové. Ja si myslím, že človek nevyhnutne musí prispieť nejakou formou tomu spoločenskému bohatstvu, že musí hodnoty, ktoré sa podarilo vytvoriť, ktoré sú užitočné, dať ďalej a ponárať sa do nových otázok, ktoré znamenajú pokrok. A tu sa ale dostávame trochu ďalej od výrobných procesov k procesom spoločenským a celosvetovým.